No zaujímavé, aké auta sú na slovenskom bazoši od 10 000 do 20 000 eur. Našiel som toto veľmi pekné Porsche Cayenne. Na prvý pohľad ma prekvapila aj tá cena, ktorá je 13 000 eur, pretože vizuálne je to auto veľmi pekné. Pozrite na to. Ako vedel by som si predstaviť lepšiu farbu, mne sa veľmi páčia čierne farby na autách, keď je to také celé čierne, ale toto je úplne pekná farba, tá lesklá sivá, možno tie biele stĺpiky by som zmenil. Dal by som tam polep v tejto sivej farbe. Ale treba brať do úvahy, že to auto je staré 16 rokov, má najazdené 232 000 km. Takže tá cena 13 000 eur tomu nejako odpovedá, ale keby som si mal kupovať nejaké auto, tak toto by som určite zvážil. Čo vidím ako nevýhodu pri tomto aute je celkom vysoká spotreba, čo je okolo 10 litrov na 100 km. Dnes už existujú auta, ktoré majú polovičnú spotrebu, 5 litrov na 100 km. Avšak tieto auta nemajú taký výkon ako má toto. A čo musím ešte vypichnúť je 4x4. Na zimu je to bezkonkurenčná výhoda. Na interiéri sa mi páči, že tam nie sú všetky tie moderné vychytávky, všelijaké displeje, ale sú tam jednoduché budíky a tlačítka. Mám tu ďalšie SUV, ktoré som našiel. Toto je presne v takej farbe čiernej, veľmi elegantná, lesklá. Takéto farby sa mi páčia. Toto auto je o 2 roky mladšie ako to, čo som našiel predtým. Je veľmi podobné tomu Porsche. Výkonovo a taktiež najazd kilometrov má rovnaký. Taktiež je to automat. Veľmi sa mi páčia tie čierne elektróny k tej čiernej farbe s tými kolesami. Vyzerá to fakt dobre. Interiér sa mi veľmi páči, pretože je tu taká svetlá bežová s čiernou farbou, ktoré vytvárajú veľmi pekný kontrast. A zase žiadne moderné prvky, displeje a iné moderné vychytávky. Páči sa mi proste tá jednoduchosť, tie tlačítka a tie budíky bez displejov nejakých. Milujem SUVčka a toto je možno ešte väčšie ako to Porsche, ale keď sa pozrieme na cenu, cena je ešte nižšia ako za to Porsche. Keď na to pozerám, to auto nie je na Slovensku. Sú tam ešte nejaké dodatočné náklady, ale tá cena je stále do 11 000, je to podľa mňa výborná cena. Posledné auto, čo som našiel, je táto Škoda Karoq Sportline z roku 2019. Na to, že toto auto je oveľa mladšie ako tie predošlé, má najazdené už tiež cez 200 000 km. Zase musím vyzdvihnúť farbu podľa popisu Steel Grau s takýmito čiernymi prvkami. Interiér je v takýchto tmavých farbách. Máme digitálne ukazovatele, otáčkomer a rýchlomer a taktiež obrazovku na rádiu, ale celkovo je to jednoduchý dizajn. Zase ako som hovoril pri predošlých autách, nemám rád, keď je tam veľa displejov v aute, ale tuto tieto dva displeje sú použité s mierou. Toto auto je síce drahšie ako tie predošlé, stojí 17 000 eur, ale jeho údržba bude pravdepodobne lacnejšia, aj keď sa pozrieme na spotrebu, ktorá je okolo 5-6 litrov. Pozrel som sa na Porsche, Land Rover a túto Škodu a úprimne neviem si vybrať ani jedno z týchto aut. Ak by som mohol, tak by som si vyskúšal každé jedno. Ale keď už mám ísť k tomu úzkému výberu, tak asi by som zostal pri tomto Porsche. A ktoré auto zaujalo najviac z vás? Dajte mi vedieť do komentu a prípadne, či sa vám takýto formát videí páči. Čaute.